vás srdečne pozvať na zajtrajšiu vernisáž, slávnostnú vernisáž, pôjde o otvorenie výstavy členov výtvarného odboru Matice Slovenskej, pričom radi by sme, aby v sídle Matice Slovenskej existovala aj galéria diela vrcholných slovenských výtvarných umelcov a talentovaných slovenských výtvarných umelcov. Večer, dámy a páni, alebo dobrý podvečer, alebo popoludne. Vítam vás na pôde domu Matice Slovenskej. Moje meno je Jan Kšina, som riaditeľom domu Matice Slovenskej. Dnešnú diskusiu z cyklu rozhovory so spisovateľmi bude moderovať kolega doktor Lukáš Perný a máme ako vždy zaujímavé hosti. Jednou z hostiek je debutujúca básnička, publicistka, ako sa to povie, poetka Silvia Laola a druhou je spisovateľka a hudobníčka Lidia Žáková. Príjemne zaujímavé. Takže ja vás všetkých veľmi pekne vítam na našom podujatí v poradí 6, ale dnešné podujatie je unikátne, pretože sa mi dneska spodil sen. Podarilo sa mi integrovať literatúru, výtvarné umenie a hudbu na jednej akcii. Čiže dneska sa tento priestor prvýkrát oficiálne stáva multižánrovým laboratórium pre hudobníkov, literátov, spisovateľov, umelcov. Takže a verím, že aj na ďalších podobných podujatiach to budeme takto zaujímavým spôsobom prepájať a získate teda aj medzi sebou zaujímavé väzby a skúsenosti. A ja teda vítam dve vynikajúce poetky s neskutočnou obrazotvornosťou, by som teda povedal. No ako vždy, teda sa pýtam spisovateľov, ktorých teda tu spovedám tú najzákladnejšiu otázku. Čo vás inšpirovalo prvýkrát vôbec písať? Tvorbe a čo pre vás vôbec znamená literárna tvorba, poézia, próza a tak ďalej. Začneme aj s Filipkom. No, prvýkrát som písala ešte asi na základnej škole. Začala som písaním prózy. Skúšala som písať taký nejaký príbeh, román, ktorý mal detektívnu zápletku, ale nikdy som to nedokončila. Potom postupom času som zistila, že sa mi slova spájajú a dáva to nejaký význam, takže som skúšala začať písať básne. Ale asi paradoxné bolo to, že som nezačínala písať ľúbostnú poéziu, že by som teda obdivovala nejakého spolužiaka, ale spracovala som sociálne témy. Možno to bolo v spojitosti s tým, že som vyrastala v Petržalke, kde bola naozaj veľmi silná taká drogová minulosť. A aj vlastne veľa mnohých mojich spolužiakov podľahlo drogám, čiže prvá báseň sa volala Čierna ulica a potom som sa vlastne začala zapodievať rôznymi témami ako nejaká nenávisť, ilúzie o svete, čiže išla som do toho takýmto spôsobom. A na vašu druhú otázku, čo pre mňa znamená tvorba, je to pre mňa sloboda. Naozaj je to sloboda, je to únik vlastne pred realitou, aj keď v konečnom dôsledku vlastne spracovávam tú realitu. Ale je to taká neskutočná sloboda pre mňa. Ďakujem sa, kolegynka. Aj istá otázka. Ja som nezačala písať, ja som bola hlavne taký pasívny konzument literatúry a všetkého umenia, pretože ja som ani netušila, že niečo takéto vo mne je. Tak som veľa čítala a počúvala a nasávala z každej strany a potom, ja neviem, ako to prišlo, Lukáš, ale jedného dňa sa tak naplnil pohár a dosť a teraz ja. A keďže ja pracujem s ľuďmi, tak tých námetov bolo veľmi veľa, pretože som si vypočula veľa príbehov a mala som aj svoje vlastné zážitky a odtedy s tým neviem prestať. Najprv to išlo do tých slov, keďže som cestovala sem do Bratislavy, čo ja budem robiť po vlaku, 2 hodiny, chápeš, hodina ráno, hodina po obede, tak čo s tým, ne? No tak som proste to využila, že niečo napíšem a keď som prišla doma, tak som sadla za klavír a boli z toho pesničky. Robila som to čiste len pre svoju autoterapiu a nakoniec ma kolegyňa nahovorila v poradni, že Lidka, pošli to, lebo má to nejakú hĺbku, má to nejaký zmysel, tak som to pošla, lebo to je Trenčína a tam mi dali hneď nejakú cenu. Tak som jednoducho sa s tým začala učiť žiť a už tých cien mám strašne veľa, ale neviem s tým žiť. Ja sa stále nejak neviem s tým stotožniť, že áno, že viem písať, že áno, že som poetka,
že som hudobníčka, aj keď je to pravda, že toto robím najradšej, robím to zo srdca a ide to z hĺbky mojej duše. Nič iné tak nie je z hĺbky ako toto. Ďakujem. Ja by som možno pripomenul, že v našom najnovšom čisto slovenských pohľadov obe autorky si môžete ich tvorbu teda prečítať. Je tu aj Lidia, aj Sirvika, obidve ste tu. Takže je to istým spôsobom aj symbolické, že vás tu takto mám, ako aktuálne zástupca šéfredaktora, teda tohto jedno z nich, mimochodom z najstarších kultúrnych periódy, ktoré založil ešte Jozef Miloslav Urban. A prejdeme k vašej tvorbe, teda. Lidia, ty si vlastne aj hudobnička, aj poetka, nahrala si album hudobný, vydala si dve elektronické knihy, čo je zaujímavé teda. A že teda nie ešte teda klasické, ale elektronické. Mm. V konečnom dôsledku dneska sa niekedy tie elektronické knihy ešte viac čítajú, než tie papierové, tak ešte treba dodať. Čo ťa motivovalo vôbec napísanie týchto kníh, o čom sú? A potom samozrejme sa dostaneme aj k tomu hudobnému albumu. Ako to vznikalo a aké máš vlastne ohlasy na všetku tú tvorbu teraz? Prvá mi vyšla e-kniha s názvom Žetony. Je to poviedka, ktorú som teda spáchala v tom vlaku. Vyhrala prvé miesto v literárnej súťaži Žiar nad Hronom, tak píšem ja, v roku 2018. Bola som šokovaná, že to teda ako takto ocenili, dokonca to tam hrali na javisku. Potrebovala som zo seba nejakým spôsobom dostať všetky tie medziľudské interpersonálne vzťahy, lebo pracujem teda v ľuďmi ako psychologička a nejakým spôsobom sa oslobodiť od všetkého, aj toho ťažkého, aj toho toxického, ale zároveň pre mňa proste to písanie je vždycky otvorená kniha. Ja mám nejaký plán, ale nechám sa viesť. A príde vždycky nejaká múza, nejaký hlas, ktorý ma navedie v tej kapitole, že teraz zase takto by to mohlo ísť. Práve preto je to pre mňa kreatívne, tvorivé, niečo nové, niečo objavné. A toto sa mi páči a možno práve to aj zaujíma ľudí. Túto e-knihu, to, že tie žetóny nájdete v, povieme, v Green Knižnici? Áno, chudne povedať. Príjem zrobiť marketing. Je to v Green Knižnici a tam je aj moja zbierka poezie, jedna jediná, ktorá sa volá Spoveď a som na ňu veľmi hrdá, tá vyšla minulý rok v januári, pretože to je kompilácia všetkých mojich dobrých básní, ktoré získavali nejaké ceny a kde cítim, že toto je môj rukopis. Ja ťa doplním, že s tými cenami teda sú to ceny, teda cena Dominika Tatárku, v rozhove pásmo kategórii literárny zvolen, druhé miesto za poéziu v súťaži Hraneckého studňa, no a samozrejme za poviedky, Trenčíne, Žiari, Senici, Staré Ľubovne, Snie, takže je to naozaj dosť tých ocenení. Ale okay. Minulý rok som dostala v Snine, kde tu je práve nejaký plagát toho pána, ktorý tam bol v tam to bol druhý, ale to je veľmi ťažká povietka. No a aj tu nájdete niečo také ľahšie a zároveň niečo hlbšie, pretože ja ako psycholog sa tomu nejak nevyhnem, ale chcela by som a vždycky mi hovoria, že daj to tam, pretože dneska je to moderné, ľudia to radi čítajú a tak ďalej. Že niekedy sa tej psychologizácii nevyhnem a takej analýze postav. Ale aj tak si myslím, že spisovatelia sa dokážu v tej analýze dostať ešte hlbšie tým ľuďom ako samotní psychológovia. O tom som presvedčená. Tak ako sa dostaneme aj k samotnej tvorbe a možno aj nejakým ukážkam a takisto sa pýtam. Teba pani kolegynka teda debutovala si dielom Do ticha nad krajinou, kde teda, aby som presne vedol meno fotografie, vytvoril Luboš Balažovič, teda istým spôsobom ide taktiež o multidimenzionálne dielo, ktoré spája aj poéziu, aj teda tú obrazovú, vizuálnu stránku. No a vrát teda podľa popisu otvára intimné zákutia ženského sveta. Čo sa pod tým dá chápať, intimné zákutia ženského sveta? No, my sme s Lubošom túto zbierku vlastne robili spolu a vzniklo to tak, že na začiatku my sa s Lubošom absolútne nepoznali. Ja som sa s Lubošom spoznávala na trikrát. Prvýkrát to bolo, že som niekde v Novom meste som bola niečo vybalovať a objavila som jeho fotografiu, ktorá ma automaticky úplne uchvátila, lebo jeho čierno-biele krajiny, ktoré sú ponorené do hmly, sú naozaj čarovné. Niečo také som naozaj ešte nevidela. Druhýkrát to bolo opäť cez fotografiu a do tretice sme sa stretli už naozaj, kde tie sympatie boli zjavné od začiatku a sme sa dohodli, že teda dáme dokopy nejako
tú zbierku. A vlastne Do ticha nad krajinou sa to volá preto, lebo Ľuboš robil fotografiu, taký cyklus, bolo to 12 fotografií, volalo sa to Rok v Slivkovej aleji. A vlastne v Peckovej záhradom je taká Slivková aleja, kde on vlastne každý mesiac z toho istého miesta fotil tú aleju, kde na konci bol hrad. A fotografia, my sme ju tak familiárne nazvali, že mesiac február, bolo presne Slivková aleja zasnežená a naozaj, ja keď som sa na tú fotografiu pozrela, mňa vtedy vlastne vznikla aj báseň, išla mi úplne sama od seba do ticha. Ono je to vlastne, že dotýka nad krajinou poliatou, snehou a tak ďalej. Čiže spojili sme vlastne dve krajiny. Ľubošové fotografie predstavujú tú krajinu vonkajšiu a tie moje básne sú v podstate ako keby takou krajinou tej ženy vo vnútri. Ono v podstate je to moje vnútro, ale nachádzajú sa v tých básniach aj iné ženy a nielen ženy. Aj veľa mužov mám takú spätnú väzbu, že absolútne tomu rozumiem, čo som tým chcela povedať, že oni tiež častokrát mávajú také pocity. Čiže je to v podstate o takej krajine v nás. Čo vás obidve spája, teda to je veľmi zaujímavé. Obidve vlastne publikujete aj cez internet a veľmi úspešne. Napokon aj som vás objavil cez internet, obe v podstate. Aké máte spätnú väzbu, nejaké ohlasy na tvorbu v rámci teda tejto internetovej poézie, nazvime to. Mám začať ja? No, môžem ja, okej. Okay. Ja sa priznám, že ja som sa dlhú dobu bránila sociálnu sieť. Ja som tak hovorila, že som taký asociálny typ. Ale v podstate potom aj rodina a hlavne sestrnica mi tak hovorí, že vyskúšaj to dať, že uvidíš, aké budú aspoň reakcie. Tak som to dala na tie sociálne siete a bola som naozaj že veľmi milo prekvapená, že tá spätná väzba tam bola veľmi príjemná, v podstate kladná, hej. Ale teda nebolo to, že len od kamarátov, alebo ja neviem, od bežných nejakých užívateľov, ale oslovili ma aj literáti, oslovili ma hudobníci, dokonca som dostala ponuku na vytvorenie textu v hudbe. Čiže naozaj to bola pre mňa známka toho, že tí ľudia tomu rozumejú, že sa im to asi páči a tým pádom ma to, no naplňalo ma to. Ja som si dala potom 2 roky pauzu, odešla som z Facebooku, som si povedala, že asi takto nechcem ďalej. Za tie 2 roky v podstate som pracovala na tej zbierke, dali sme to s Ľubošom dokopy a vlastne po tých 2 rokoch som sa na ten Facebook znova teda vrátila. A robí sa už aj na ďalšie knihe teda? Ja už pomaly pripravujem a okrem toho s Ľubošom máme v pláne ešte jeden taký projekt, ale ten je zatiaľ taký, že ho pripravujeme niekde v hlave. No, možno sa rozšíri spolupráca v rámci fotografie, ale aj na tejto akcii uvidíme. Určite by som bola rada, lebo Ľubošová fotografia je naozaj veľmi špecifická. Má krásne fotografie, nielen Slovenska. Na budúce priniesiete na výtvarnú časť aj tohto kolegu. Určite veľmi rada. Možno doplniť. Lidia, takisto, aké sú reakcie na Facebooku? Zmenili niekedy tvoje texty nejakým spôsobom do života, alebo zažila si nejakú takú reakciu, že by niekto napísal, že to je tak dokonalé, že úplne na to uchvátilo a nejaké podobné. Máš takú skúsenosť? Dobre, tak je niečo prezradím, dobre? Ja keď akože to už nevydržím, tak ja niekedy v komente píšem poéziu. Proste jednoducho mi to nedá, ja idem na to, co si pravdujem sferu. A robím to niekedy v takých tých nejakých skupinách, kde ženy rozoberajú tie svoje problémy vzťahové a všetko ostatné. Tak ja jednu dám, dobre? Ktorú som tam dala. Príde ako ďalšia mutácia. Okrešokový pohľad, spánok aj sní. Nenápadne hekne jemné tkanivo tvojho šťastia a kradne sa ti do toho plánok. Čo urobíš? Zastavíš ho skôr ako svoj dých? Alebo sa staneš morenou s dopaminovou prozreteľnosťou, ktorá zhorí krásnom slnečnom znamení? Nad ránom v lese opár sa dvíha znavená zver na maxi lícha a on s ďalšou gautu kráčam a ja, štebotavá ptáča, letím. Zajedno s tým, s čím som rastla, chránená ako slnečný lúč. Dostala som na to fantastické komentáre, milión bez lajkov, blablabla, a zrazu prišla jedna taká nasratá odpoveď. To je tvoja chyba. To ti hovoril, že mu máš otvárať dvere. Ty máš. Toto je veľa. A tak som spustila ďalšiu. Tak ja neviem, prečo tie kvety práve ráno
uvádzajú do praxe to vyštudované a sú pripravené na všetky majetnické objatia. Stínajú hlavy zárodkom a vysušujú prach. Sú ako strážne psy. Keď otvoria oči, prvé, čo vidia, sú stopy do neba. Ale potom už len holé dny a bezfarebné minúty márneho čakania. Koho je to vina? No predsa ich mali ostať slepé a v noci spať. A tvrdošine zapierať tú blazeovanú krutosť v zeme. Teda ja neviem, Boh je, prečo sú tie kvety neme. Ale ja ich budem musieť na noc zatvárať. Myslím si, že toto je tá najlepšia odpoveď, lebo to pochopili ste, pochopili sme to, že? Keby sme sa my neotvorili, tak ako kam by sme sa dostali? A tie kvety sa prečo otvárajú? Lidia predbehla si ma, lebo ďalšia fáza mala byť ukážka z tvorby. Už si začala sama. A ja by som teda kontinuálne nadviazal na teda vašu tvorbu, teraz máte tú svoju knižku, tak tiež by ste mohla niečo prečítať, ale to ja možno aj zvládiť. Nie, ja to z hlavy nedám. Inak ja to tiež neviem. Ja toto tiež nedávam z hlavy, no, keď niečo napíšem. Niektoré veci áno, niektoré nie, ale mne to trošku v podstate aj pomáha, keď mám trému, hej, že tak sa človek musí pozerať na tých ľudí a keď mám trému, tak mi pomáha, že ten text mám ako taký oporný bod, takže ľudia môžem prečítať. Aj z tohto, keby ste chcela. Ja by som rada prečítala a teda prvú, keď sa dá zo zbierky Dotýka nad krajinou. A v podstate je to báseň, ktorá je o mojom prerode človeka žijúceho v meste, ktorého si získal vidieť, na ktorý sa presťahoval. Báseň sa volá Kruhy na nebi. Roztáčam zem hrboľatú, guľatú. Chodník sa na mňa deravo škľabí, až mu zo štrbín vytrča kapslička. Peniaštek, starček, pastierska rolný obyčajný. Rátam si te frekvenciu bolesť. Kotúľam sa spolu s krajinou do žltých polí, kam vietor riedko zasial červen divokých makov. Dedina sa pomaly stáva mojim domovom. Pridykáme si na seba. Fragmenty mesta postupne drobím na spomienky, opatrne ich vytriasam do trávy, kam si dvíham. A čakám na prelet divých husí. Poprosím ešte jedno, aby tá Lidia mala dve, tak ešte jedno vás poprosím, aby sme to mali vyrovnané. Tak táto báseň nemá názov. Je ľahké zanechať ťa noci pod sklopenými viečkami, v okamihu nekonečnej večnosti bez príchute polosna, kedy tisíce iskier zatratených perspektív v nadhviezdnych dialevách prelamujú povýšenosť nad nami samými. Tam, kde sa nebo na jednej strane prehýba v huronskom smiechu a tou druhou zastiera zem do tmavých briemok. Ja zanechávam v sne. Veľmi pekné, obidve teda poetky vám ukázali svoj mimoriadny talent. K tomu sa ešte na záver si dáme zase ďalšie také ukážky. Ale aby sme teda aj debatovali, nielen tú poetickú vložku mali, sa opýtam teda, je veľmi dôležitá vec, lebo obrazotvornosť u vás, to je neskutočné. Určite vás niekto to ma inšpiruje. Tak ma zaujímali vaše vzory, vaše poetické, a možno aj prozaické, ale aj iných druhov umenia. Čo vás tak najviac inšpirovalo v tvorbe? Ktorí básnici, spisovateľi, otcovia? Tak ja nemôžem povedať v pravom slova zmysle, že by to boli vzory, ale akože mám autorov, ktorých naozaj obdivujem. Pre mňa v slovenskej poézii, čo sa týka metafóry, je neprekonateľný Miroslav Válek. Akože to si povedzme, že jeho prekonať je naozaj nemožné. Výstavu bude uvádzať jeho bývalý tajomník, tak to je taká zaujímavosť dnešok. Takže určite Miroslav Válek, potom je to Mila Haugová, Petela Farkašová, Whitman. Ja mám rada aj verše Ovidius Nasol, François Villon, Veľký testament, neviem, či som to povedala správne, jeden francúzsky. Ale mám rada aj poetov, ktorých som objavila taktiež na Facebooku, lebo naozaj tam sa nájde tiež veľmi veľa kvalitných autorov, ako Marta Fránek, Silvia Gašičová, som to správne povedala, Juraj Bocian, William Rosinský a potom už sú také staré dobré klasiky ako Hrábie, Skácel, Sajter, Egon Bondy a tak ďalej. Čiže naozaj tých autorov je veľmi veľa a takisto aj v próze. Nemôžem povedať jednoznačne, že mám iba jedného autora. No, veľmi pekný výber, musím povedať, a kolegynka, takisto sa spýtam, tvoje vzory? Ja som v tej poezii išla najprv cez
texty piesni. Čiže viac menej sú to hudobníci, ktorí písali tie texty a to ma inšpirovalo. A potom tá priama samotná poézia, kde mňa to oslovilo najviac a kde som sa odrazila, je Silvia Platová. Preto keď počujem Silvia, to sa nedá proste zostať chladný a zároveň ma inšpirovala tá jej neskutočná schopnosť pretaviť tie svoje emócie a tak autenticky všetko svoje prežívanie, čo vôbec nebolo také krásne, nebolo sa im ligotavé a sladké a nádherné, ako si človek myslí, že tá poézia by mala byť krásna. A do tohto som sa do takéhoto štýlu, také spovednej poézie som sa vyslovene zamilovala. Čiže bol to práve ten pokus môj, kedy som si povedala, že tak idem niečo z tohto vytvoriť aj ja. A taká moja najväčšia inšpirácia. Potom prídu samozrejme aj tí naši slovenskí, ja by som ešte pripomenula toho Rufusa s Marlidvičkami, lebo to sa nedá. A textárov, ako je Kamil Peperaj a každého jedného hudobníka, ktorý je v kapele. Ale aj napríklad samotná Katarzia píše veľmi pekné básne texty, čo je v podstate ako moja kolegyňa. A potom sa mi ešte veľmi páčia niektoré české poetky. Čo sa týka tej literatúry, tak ja som veľký klasik. Keď už po niečo šiahnem, tak to musí byť klasika a tá mi dáva vždycky najviac. Ja neviem, kto ešte dneska číta 600-stranové knihy. Ja. Že iba nejaké 6-riadkové statusy sa čítajú, že ešte aj tých 26 sekúnd, čo je ten príbeh, ešte aj to ide niekde. No a, ale proste ja mám stále tú potrebu, že teda ako veľké diele nejaké pekné, a tam idem hlavne prečítam Uga, alebo Dostojevského, alebo Doktor Živágo, to je Pasternáša. Milujem proste tú klasiku, tá je fantastická. A tých našich, mne je najbližšie Kinrava. To je proste tiež klasika, ale tie Ťapákovci sú neprekonateľní. Aj keď poviem pravdu, že niekedy sa chystám na to, že dám Ťapákovci 2. Prejdem tak vašim osobným životom. Ak sa môžem teda spýtať, čomu sa venujete v rámci svojej pracovnej činnosti, teda okrem tej tvorby, ktorá v dnešnej dobe asi teda človeka moc neuživí, hej, čiže máte asi nejaké civilné povolania? Viem, že organizujete kultúru vo vašom meste, to som sa... To áno, ale to je vlastne v rámci voľného času. Zámerne som nepovedala, že na úkor, pretože mňa to náplňa. Lebo ja teda okrem toho, že píšem poéziu, ja sa okrem toho ešte venujem výtvarnej tvorbe, robím drevorezbu a venujem sa aj fotografii. Čiže, ale ako... A to som ani nevedel napríklad, tak sa nedostal. Takže áno, však bol by priestor, ale ako civilne pracujem úplne ako čiže s číslami. Takže povedzme, že administratíva, ale poviem to úplne otvorene, nenaplňa na to. Takže ten únik kultúre je taký... Áno, únik kultúre, to... Ten oslobodzujúci. Áno, to je úplne, že sloboda, ja to preto robím ako nesmierne rada. A mám ešte teda aj podporu v manželovi, ktorý sa na tom spolu podiela so mnou, takže neprichádzam v podstate ani rodina o mňa, takže... Výborné. Tak to ste si sadli, to je perfektné. Áno. Lidia, viem, že robíš psychologičku, to už môžem ráda prezradiť. A teda pred pár... minúta, aby sme sa bavili o tom, že radšej sa prezentuje skôr ako teda umelkyňa, nie ako psychologička. Ale treba povedať aj niečo o tom. Ja som psycholog a nemám z toho šlapkať. A tým som povedal, že ja to robím už 30 rokov a teda ako... Ja neviem vôbec, prečo som to vybrala, Lukáš. Ale berem to ako takú moju hlbokú minulosť, kedy ma to naozaj motivovalo 8 hodín denne sa plávať vlastne v ľudských emóciách a ľudských problémoch. A to je vlastne odpoveď, že keď 8 hodín pláveš v emóciách niekoho druhého, tak potom potrebuješ nejaký nástroj a tuto sú, teraz Žakova first, tak tuto prídu tie moje, niekde sa bude. A najlepší nástroj je na to tá hudba a tá poézia, lebo tým nemusím doma nikoho mlátiť, nie, na nikoho kričať. tá pesnička, tá básnička to uniesie. Takže je to taký dobrý spôsob. A zároveň ešte poviem jednu takú vec, že toto snáď pochopila psycholog, že keď je človek pripravený na to počúvať v jednom kuse problémy, a keď som prvýkrát išla hrať a spievať, tak každý sa ma pýta, že ty nemáš žiadnu trému, ty nemáš nejaký strach, ty nemáš nejaký blok, a ja preboha živá, ty vieš, aká som ja šťastná, to konečne to nebude o problémoch.
ako konečne tam nikto žiadny problém nemôže priniesť a ešte taká čerešnička na torte a ja si môžem zaspiať. To je sama o sebe nirvana. Nestihne sa do tohto prúdu tých mojich energií dostať žiaden strach ani tréma práve vďaka tomu, čo som si ja za 30 rokov odžila. Čiže aby ste to chápali, že prečo až taká detská radosť zo mňa preto to. Mm-hmm. Preto to. To nie je možno z toho samotného umenia, ale je to z toho, že tá moja profesia je veľmi a hlavne v súčasnom svete strašne ubíjajúca. Teraz keď som robila s deťmi na niektorých školách, to znamenáte predstaviť to, koľko tá petržalka, a to už je teraz všade taká petržalka, strašne veľa problémov majú deti. Nachádzame sa na budove Matice, toho roku má Matica 160 rokov. Ja to zastupujem v podstate aj spolok slovenských spisovateľov, ten mám 100 rokov. Ako vnímate, je to naše jednu najstaršiu a druhú troška mladšiu kultúrnu inštitúciu. Čo pre vás znamená Matica pre 20. storočie, má zmysel a tak ďalej. Sú niektorí ľudia, ktorí hovoria, že nemáme zmysel, hoci sme teda jediný, kto minulý rok pripomenul odkaz Špúrovcov, namiesto teda Ministerstvo kultúry vôbec preto nič neurobilo, napríklad sme to urobili jedine my. Jak to vnímate vy, úlohu Matice, národné obrodenie a tak ďalej? Ja si myslím, že to hovorím, akože ja to nevnímam, že to nie je potrebné, práve že ja si myslím, že je to potrebné. Možno to nebudem vedieť povedať tak vzdelané ako vy, lebo ukáže vaše vedomosti, ukáže fakt to ako klobúk dolu. Ale ja vnímam aktivity alebo celkovo činnosť Matice ako také poslanie nám ostatným pripomínať, že kde sú nejaké naše korene, kto sme, aké sú, kto boli tí dejatelia, ktorí sa o to pričinili, aká je naša kultúra. Čiže tie je to naše miesto a ja si myslím, že to úplne v poriadku malo byť tak aj naďalej. Nie, že by to nemalo mať nejaký význam, má to veľký význam. Ja som z Dunajskej stredy a presťahovala som sa tam na vidie, kde nikto nevie po slovensky a milujete to úplne. A ešte aj ten starý šrot, čo tam každý deň nejaké papriky predávajú, príkosta, všetko ide v maďarčine. Takže ja keby tam nebola Matica tej Dunajskej, tak ako ja ani si tú slovenčinu nikde neošahám, pre mňa je to nutnosť pre Boha, niekto tam je. A ešte si pamätám, že za tých starších čas som tam chodievala z tej nemocnice, kde som pracovala, nejaké divadlo sme tam nacvičovali, takže to bolo niečo, čo ťa udrží v tej slovenskej kultúre, vtiahne ťa to do tých slovenských koreňov. Ja, moje slovenské korene pochádzajú, otec môj, partizánske Ľudanice, zo stredného Slovenska, a mamu mám dole z Dunajskej stredy. Takže pre mňa to je nevyhnutné, aby som mala tú potravu aj z jednej, aj z druhej strany. A bohužiaľ, tam je prevaha práve tej maďarskej kultúry a tá slovenská je tam v minimálnej nejakej miere. Takže asi si viete predstaviť, ako sa tu teraz cítim, ako medzi Slovenmi. Strašne sa teším. Áno, treba to balancovať. Ja si myslím, že aj na týchto zmiešaných výzoriach, aby to bolo minimálne aspoň a to, čo, vyrovnané. A to, čo hovoríš o Štúrovi, o všetkých našich predkoch, o tých silných zdrojoch, ktoré máme, ja som sa to učila ešte na strednej škole, to bola kedy, a viedli nás k tomu. Moja slovenčinárka, moja triedna, všetci to nejakým spôsobom uznávali, vyživovali nejako tieto korene a dávali nám najavo, že toto je ten poklad národne, ktorý si vážte. Toto sú práve tie silné zdroje, z ktorých pochádza. Ja neviem, ako to je dnes, ale myslím, že práve toto, tie tenké tkanivá sa už nejako zoslabujú nejakými inými vplyvmi. Vidím to aj, keď robím na tej škole. A práve preto si vážim, čo sme dostali my. Bez tohto my môžeme skákať, neviem, do akých výšin, byť neviem, ako materiálne na výške a mať neviem, aké moderné technológie, ale pokiaľ stratíme to vlákno k tomu duchu nášmu, lebo to už nie je duša, to je duch, ne? A takéto kultúrne a to národné, tak ten človek krýva, proste tam to potrebujete mať ten celostný obraz. Ja som veľký fanúšik a zástanca práve tejto časti, tej našej duše a toho nášho ducha. Myslím, že nastal čas prejsť druhej ukážke vašej tvorby. Ja by som Lidia to poprosil, aby si nám prečítala práve tie texty, ktoré si vybrala do slovenských pohľadov a potom nám povedala, prečo si práve tieto texty vlastne vybrala. A teraz ťa poprosím, že... Ja nemusím nalistovať.
Ja nemám oči. Čítaj, prosím. Ja to neprečítam. Koľko to môže kurier? V tom prípade to daj z pamäti. Koľko to je? Bábo? Nemáte niekde dvojky? No, a. Sokolovič. 458. Dobre. Super. No. Kde by sa ktorá bude? Neprezradím, takže. No daj mu tango. Nechcem, ale je ježišmaj. Tango úst. Tanier sa prevráti a pery krvácajú ako oči vampíra. Na konci krížovej cesty zapadám do zajatia. Zdávam sa, aby som precitla. Prenikám stratosférou tvojich pochybností k jadru, kde ma čaká len výsmech a utopené nadšenie všetkých terapií. Skúšam, či je tá planéta obyvateľná špičkou jazyka. Je tu iná teplota, iný čas. Podmienky na život sú extrémne divoké, takže dám si čo? Šampanské. Áno, práve teraz, počas plavby v krutom nečase. Pripijem si na všetky sladké ústa, ktoré more vyhodilo na slaný breh. Na tých krehkých predátorov golfovej jamky víc, na štrngajúce pery a tlkot obočí. Na mojej planete zatiaľ ubehne 100 rokov. Keď sa vrátim, nič už nebude také ako predtým. Super. Ešte jednu dám takú, čo som túto na počas Bratislavy písala. Hej, tu nemusím čítať toto. Práve Bratislava. Zasľúbené ráno klíči v odpadkoch mesta. Prevteluje sa do všetkých tých domov, stromov a synov, okolo ktorých kráčam. Bežím cez prechod, smy do tvy, ale nikto tam nie je. Iba stroskotané papky dažďa. Bubnujú a trúbia ako zúfale svetla v podchodoch. Som k ním pripútaná. Kaluž vytvorená nikým. Potomok piatich kompromitujúcich čiar. Plná strachu ako pokory, ako podchladená láska. A tá splašená krv veľkomesta, tá v jednom kuse kýpí v plúzgej rozzeme. Nájdi 5 rozdielov. Nenájdeš. Toto je život. Uteká tiež. Ten môj, aj ten tvoj. Labyrintom našich srdc. Ďakujem. Takisto zo slovenských pohľadov teda. Áno. Zobriem si oči teda. Výber 2. Absencia svetla. Ľadový dých skorého rána olizuje teplosti. Kryštály minulej noci pomaly stekajú po ospalých riečkach pouličných lám a šepkajú v vejúcom sa svetle o nespavosti zvádzajúcej ich do náručia dlhých bujných vlasov. Tiene chrabnú, stenčujú sa, až napokon miznú za membránami slnka. Náhle zazvoní deň. Vstávame, stojíme a čakáme. A čakáme stojí na príchod toho, čo má prísť. Sme ako dva krajné body, bez presného určenia, bez vymedzeného času, bez. A druhá sa volá So slnkom v steblách. Očami češem záhradu, keď ňou predliekam prsty ako uchom ihliny. Zavoňam ju. Jej steblá tie krotké spoločnice oddávajúce sa zemi. Zavoňali pod nami. Ďakujeme. A pomaličky sa už dostávame teda k koncu dnešného rozhovoru. Ale samozrejme dneska program nekončí, pretože máme pre vás pripravené teda mimoriadne prekvapenie. Teda vôbec prvú vernisáž v novodobých dejinách tejto bratislavskej matice. Vlastne založenie galérie Matice Slovenskej tu v Bratislave, takže budete pri unikátnej udalosti. Ale ešte predtým sa vám samozrejme spýta veľmi dôležitú otázku, čo plánujete? Teraz najbližšie dielo, na ktorom pracujete, alebo nejaký iný projekt. No a potom úplne na záver, odkazne poprosím jedno také
poslanie do sveta, lebo nahrávame to, takže bude to vidieť aj budú to vidieť tisícky matičiarov na našej stránke matica.sk, aj na Facebooku a tak ďalej, ešte keď to vyprezdielate, tak bude to pokračovať, takže vás poprosím teda jednak vaše plány na to posolstvo potom dodáme. Prvá otázka, prosím vás, povlačo, lebo som sa teraz úplne strážila v tom, že plány. Tak plány sú také, že teda pracujem na ďalšej zbierke, pevne verím, že sa mi ju teda podarí dokončiť a že sa mi ju podarí aj vydať. Verím, že tentokrát už na Slovensku, lebo tá prvá mi vyšla v Prahe. Áno. Áno, prvá mi vyšla v Prahe a je pravdou, že niektoré z básni sú písané aj v češtine. Neviem, to takto cítim, možno aj to tým, že som dieťa Československa, kde čeština bola taká úplne prírodzená súčasť každej domácnosti. Takže to sú také prvé plány. Ďalšie to, čo som spomínala, že s Lukášom Balaštovičom tiež máme teda v pláne ešte jeden projekt a taktiež vlastne v rámci našej obce, kde sa teda angažujeme v kultúre, tak pripravujeme nejaké akcie, obnovujeme to, čo sme vlastne už vytvorili predtým, pandémia nám to trošku zobrala. Takže pripravujeme také, že na budúci rok by bol ďalší výtvarný plener Ladislava Medňanského, ktorý sme robili predtým, lebo Ladislav Medňanský sa narodil priamo v Veckove. Mali sme taký multiročník, teraz bude prvý ročník, s tým, že okrem výtvarníkov do toho zapájame aj deti zo základnej školy, aby si ešte deti od mala vytvárali taký nejaký vzťah tej tradícii tomu a trávili to, čo naozaj, že sú zmysluplné. A okrem toho ďalším mojim takým asi veľkým snom by bolo Veckove uskutočniť literárnu a podobné večery. Bo naozaj, že tie priestory sa tam žiadajú, či už priamo na hrade, že tam by to mohlo mať svoje také stredoveké čaro, alebo aj v podhradí v parku a tiež do toho opäť zapojiť mladých ľudí, nech sa neboja prezentovať svoju tvorbu. Takže niečo podobné, ako ja sa pokúšam tu. Áno. Chceš robiť v regióne. Áno. Veľmi užitočná vec. A to posolstvo ešte teda na záver pre našich divákov. Posolstvo na názory. Netuším. Neviem, porozmýšľam, poviem potom. Dobre? Dobre, tak to ťa vyvíja. Ja si to nenápadne spropagujem môj jediný album, keď zadáte do Google Lidia Žáková poéma. Tak vám to hneď vyjde všetko. Je to projekt, kde som sklbila pesničky a nahovorenú poéziu. Neviem, či takýto projekt je ešte dežovúrskými štýl na Slovensku. A toto sa mi veľmi páčilo, práve takýmto spôsobom pracovať a chystám sa na takú poému 2. Keď už album, tak niekde je to kompilácia znova pesničiek a básničiek dokopy. V poslednom roku som vytvorila neuveriteľne veľa nových piesní a keďže mi minulý rok odišla mama do druhej dimenzie, ako to pekne nazval Lukáš, tú dimenziu, tak som si to robila len sama pre seba, toto je po tom roku moje prvé také verejné vystúpenie. Takže sa chystám znova vystúpiť s tým, čo som vytvorila, toho písať. A mám napísanú teraz novú poviedku a zároveň básne. A keďže u nás som jediná, ktorá to môže akorát tak sama pre seba, nemôžeme takéto literárne podujatia, teda jediný, kto to tam robí, som ja, tak sa snažím práve dostať sa do takého prostredia medzi takých ľudí, kde tú hudbu a literatúru môžem zaprezentovať a viac menej je to Bratislava. Ja v tej Dunajskej strede by som asi šancu nemala. Ja medzi nami vítam nového šéfredaktora Slovenských pohľadov, Radoša Gradu. No ja ešte, síce som to chcel ukončiť, ale samozrejme teda ma napadlo, že určite sa aj vy chcete niečo spýtať, takže ak sú nejaké otázky z publika, tak máte jedinečnú príležitosť a dovtedy hádam naša kolegynka príde na to posolstvo. Takže pýtajte sa. Máte jedinečnú príležitosť. A keď sa není otázky, tak už ima to posolstvo, Lilia. Ja viem, že sa to sa moc nehodí. Tá šialená politika, že? Ja mám, neviem čo, posolstvo, ale veľkú nádej a veľké želanie, aby sa nestratilo to Slovensko. Keď už kvôli ničom inému, ja to potrebujem mať po kúsok z toho. A
aby sme ten vzácny poklad, aby sme to nejakým spôsobom ustrážili. To je jediné posolstvo, ktoré mňa v kontexte toho, kde sa stretávame, ako sa stretávame, napadá. A teraz sú tie politické udalosti tak chaotické a vytvorené nejak do budúcnosti, že myslím si, že budeme to môcť nejako ovplyvniť. Ja som mám nádej, že áno. Budeme musieť bojovať za to, aby sme si našu kultúru vôbec zachovali. Keď už zachováme vodu a budeme mať elektriku a plyn a všetky tie ďalšie veci, tak ja mám veľkú nádej a takú túžbu sama pre seba, aby sme si zachovali aj tú kultúru. To je pekné posolstvo. Pani kolegynka. Na to už ja iba v podstate môžem nadviazať, že áno, vážne si to, čo máme, kto sme, čím sme, ako žijeme a budeme vidieť. Takže ja vám ešte raz srdečne ďakujem, veľký potlesk pre vás. Vás, dámy a páni, teda pozývam do druhej časti dnešného podujatia, teda na otvorenie výstavy Galérie Matice Slovenskej, ktorú zakladáme s kolegom doktorom Skrakom, ktorý bol mimochodom tajomník ministra kultúry Slovenskej socialistickej republiky Miroslava Válka. Aby bolo jasné, že koho ako významnú osobnosť tu máme a naozaj tam budete vidieť mix obrazov od celoslovenských známych výtvarníkov, aj začínajúcich výtvarníkov, aj už etablovaných súčasných výtvarníkov. Čiže bude to veľmi zaujímavý mix fotografií, malieb. Dokonca tu máme aj unikátnu bustu Ladislava Novomestského a majstra Kulicha, takže bude to naozaj pestré. Takže vás srdečne pozývam, bude samozrejme aj pohostenie a zahrávam Lidia Hrková, teda premiére u nás, Matici na klavíri, takže bude to zaujímavé. Takže ešte raz vám ďakujem a vidíme sa v druhej časti. No. Áno. Marko mi hovoril, že opäť ti zavolá, že či to je. Ako nesie tie rečičné, ako to krásne to vyzerá, priateľi. Samozrejme je potrebné, aby to bolo horizontálne. Krásne. Takže chlebičky, priateľe, už sú hotové. Stretli sme sa v básni, kde poéme slov. Každý kúsok bol za tebou. Ilúziou krekom, ktorú si obetoval, veľšou. Kuba, len básni, nemohla som tušiť, že je väčšia. To je diela, kedy odpredali, kde to vlastní a napomáhali kompletizovať takýto ten Cyrilometodský v roku 2012 a 13 až 14 bol na 15 miestach a naozaj oslovoval vo všetkých regiónoch a začínal z okolností v Nitre na pedagogickej fakulte práve tam, kde odchovávali slovenských Maďarov. Čo sa týka ďalšej výstavnej aktivity alebo počinu, to bolo rok 2015 a znova bolo by možné enumerovať mnohé miesta, kde sme realizovali. Práve vo svojej realite. Každý si tvoríme tú svoju a ja som práve v tom prostredí doma. A rada by som upriamila pozornosť na niečo, čo je z môjho hľadiska veľmi dôležité. Napriek tomu, že dnes hovoríme konkrétne o umení, či už literárnom alebo výtvarnom, pre mňa je veľmi dôležité to si uvedomiť, že odkiaľ vlastne pochádza tá inšpirácia a kým sme my v celom tom procese. Štefánik,
a Štúrovci na terase. Ďakujem pekne. Vladimír Mináč ešte. Deň, ďakujem vás. Volám sa Veronika Ursiňová. Tie obrazy sú pre mňa cestou sebapoznania, poznania sveta. A do budúcna by som chcela, aby obrazy tešili svoju energiou čím viac ľudí. Diela, ktoré sa venujú slovenským buditeľom, nie len im, ale aj rôznym osobnostiam našej vedeckej oblasti. Že teraz, keď už umrel, tak je to takým zadosťučinením urobiť takú výstavu a zvýraziť tú jeho tvorbu a tie obrazy, ktoré zviditeľňujú vo svete, aj v Európe, našich vedcov a umelcov. A sa môže vaša kresba? No, je tu aj moje kresby, sú tam na tú stranu a ja kreslím intuitívne a dúfam, že sa vedel pokračovať na ďalej. Snažím sa budiť v ľuďoch nejaké také návlady na nové zmyslové vnímanie a aby sa prebudili. Ďakujem za pozornosť. Dobrý deň, moje meno je Viera Račková. Moje obrazy sú na tejto vernisáži s tematikou Šumavy, čiže Šumavský národný park, kde som bola osobne pred dvoma rokmi vďaka pozvaniu medzinárodného výstavného sympozia, kde sme strávali s nimi pohľadami alebo s nimi krásny týždeň, takže môžete si ich pozrieť v voličke. No. Čiže my máte prídomné, kde mám ateliér, takže to mám na spolu. Ďakujem. Mne sa často stáva to, že sa mi ukáže niečo zaujímavé, vo ktorým, keď nemáte v ruke fotoaparát, ale mobil je v tablete a dá sa ten krásny okamih už na dnešných mobiloch celkom dobre zaznamenať. My sme inštalovali fotografie a sú splnené objekty do zasadačky.